že teraz si užívate dovolenku, no ak sa to dá nazvať dovolenkou matersku, ale máte nejaké vysnené povolanie, ktoré by ste chceli robiť, alebo naopak robíte, robili ste pred materskou? Tak ja som učiteľka v materskej škole, vychovateľka. Teraz si dorábam ešte prvý stupeň, aby som mohla učiť. No, chcela by som sa vrátiť po materskej, potom do profesie, či už do materskej školy, alebo základnú, idem podľa voľnej pracovnej pozície. Bolo to vždy vaše vysnívané povolanie? Vždy, no asi už tak od tej základnej, ale úplne od malička, neviem, asi som chcela byť smetiarka, to tak deti fascinuje asi všetky. A iné som asi ani nemala. Viem, že si ešte mladý, ale možno aj ty máš nejaké svoje vysnívané povolanie, ktoré by si chcel v budúcnosti robiť. Aj mi prezradíš, čo by si také chcel? Lesník alebo pilčík. To je to zaujímavé. Aj máš niekoho v tvojom okolí, kto sa tomuto venuje? Moje otcino a kamarátov. Takže od malička ťa si vedú k tomuto? No, áno. Ako to vyzerá? Chodíš do hory, teda no chodíš aj okrem bicyklovania, aj niečo robíš také lesnícke? No, ako chodím do hory pozorovať zviera, niekedy pilím aj s tou motorovou pilou. Nebezpečné veci. No a budeš teda navštevovať aj školu lesnícku na to, lebo však sú rôzne školy? Áno, budem. Chcel by som chodiť do Šťavnice, čo je. Tak to ti držím palce, dúfam, že ti to vyjde. Mali ste povolanie, ktoré ste si vysnívali, alebo ste sa minuli povolaniu, alebo ste mali nejaké vysnené povolanie? Nie, ja som chcela byť zdravotná sestra, už sme mali doma dve, tak to... A sa vám to splnilo? Ale nie. Ale som mala dobrého manžela a deti dobre máme, 4. To je hlavné, áno, áno. A prečo vám to teda nevyšlo? Prečo ste si nesplnili ten sen? Asi za to, že som sa mala s manželom stretnúť. Aha, takže to v tomto bolo, áno. Ako sa hovorí, minuli ste sa povolaniu, alebo robíte to, čo ste vždy chceli robiť? No, ja som vyštudovala ekonomickú školu, no ale potom som sa dostala do praxe s prácou s mladými ľuďmi. Pracovala som na okresnom osvetovom stredisku Žiari nad Hronom s mladými ľuďmi, robila som kluby mládeže v rámci okresu. No a potom som sa dostala sem do Hodruše Hamrov, kde som začala robiť ako kultúrnu vychovávateľku a teraz robím klasickú vychovávateľku, kde bolo potrebné aj pedagogické vzdelanie, to som si doplnila a pracujem tu doteraz a som spokojná, lebo práca s mladými ľuďmi ma naplňa, vás pozbudzuje. A vlastne žijete stále s mladými ľuďmi, takže ste duchom stále mladí. Áno, áno. Ale nebolo to asi vaše vysnené povolanie, že? Ale potom ste asi objavili to čaro, ako vy hovoríte, a ste rada, že robíte to, čo robíte. Som rada, že robím to, čo robím, lebo to ekonomické teda tá ekonomická práca, sedieť v kancelárii, ma moju predstavu nenaplňala vôbec. No ale bolo niečo také vysnené, čo ste si možno vysnívali, že toto by som chcela robiť? Predsa len každý človek má nejaké sny, plány. No keď som bola mladá, tak som chcela byť letuška. Tak to je to zaujímavé povolanie. To, no zaujímavé to. Len to vám nevydrží celý život. Asi nie, človek potrebuje. Ja som spokojná v súčasnosti. Viem, že si teraz užívate krásny dôchodok, ale či ste robili prácu, ktorú ste vždy chceli robiť, alebo ako sa hovorí, ste sa minuli povolaniu, že ste robili úplne niečo iné, o čom ste snívali? Ja som nesnívala o ničom, ale som robila kancelárskej tejto branži. Takže bola som rada, že ma mali rady a že som bola spokojná. Takže. A čo vy? No, my sme boli tiež na poľnohospodárstve, ale ja sa nestažujem aj keď som mala, a tam som mala dobré skúsenosti už keď som tu prišla. Nemôžem povedať. A nemali ste nikdy také vysnívané povolanie? Každý človek má nejaké sny, plány? Tak to bol. Ja som chcela aj za sestričku. Ale nie do lekárny, ale na náboženstvo sestru. No, vidíte, to je tiež celkom zaujímavé. Také bolo, no to bolo, ale to bolo tu 50. 46. A prečo to vtedy nevyšlo? No tak, potom už akurátne to rozhadzovali komunisti, že už tie sestričky neboli, tak tým už potom. Takže hlavne zmena systému. Hej? Áno, to potom som chodila na majery, potom tak a tak. A vy ste nemali žiadny taký sen? Nechceli ste robiť niečo? Nie, nemala som. Ako 15-ročnú ma dala mamka robiť do kuchyni, do kabínov v Žarnovici. No a to sa mi tam nepáčilo, bol hrozne mrchak ten kuchár. Poslal ma so skleneným a krčahmi na mlieko až tá hore do pivára. Pane Bože, prišla som na námestie, tam sa mi šmyklo, padla som na zem... On je toto rozbila,
krčahy, potom ma vyhrešil veľmi a tak. Takže som nemala nejaké dobré skúsenosti. A potom som mamke zahlásila, už tam robiť nebudem. Išla som robiť na preglejku a tam som robila 10 rokov a túto 30. No. To je krásna doba. A teraz mi ešte skúste povedať, čím by ste chceli byť a čo by ste chceli robiť, keď budete raz dospelé? Čo by si chcela byť? Aké povolanie by si chcela mať? Neviem. To si ešte premyslíš, že? Alebo niekto chce byť princezná, niekto chce byť doktorka, niekto chce byť smetiar. Čo by si chcela robiť? Smetiarka. Nechcela úplne toto nahodiť, ale dobre. A ty by si čo chcela robiť? Spievať. Takže speváčka, že? A ja tiež spievať. No tak držím vám palce, dúfam, že to tak aj dobre dopadne všetko.